Čiže som na home obrazovke, na domovskej obrazovke. Teraz opäť si otvoríme ten priečinok, ktorý máme prihystaný. A my sme si urobili duplikát, klón toho prvého dňa. Takže otvorím si toto D2NG a budeme pokračovať našich práci. Budeme sa učiť vektory, dátové typy, ďalšie, ktoré tu máme. Rovno vám dám potom aj share, takže v skratke otvorte si to čím skore, aby sa vám to pekne načítalo a vám dám za chvíľočku k dispozícii odkaz na, aby ste to mohli stiahnuť. Takže už vidíme starting up, teraz to ide celkom hladko a rýchlo, takže paradička, vidíte, keď tu je idle, tak sme šťastní, radosť je v násť a dajme si rovno share a dávam rovno pozvánku, respektíve odkaz. Takže ja som vám dal v tomto okamihu priamo odkaz do chatu, takže máte k dispozícii tento môj notebook, takže môžete sa ňo neho prihlásiť, aby keď náhodou niekomu bude robiť zase nejaký problém, že niečo mu tam nejde, alebo tam máte nejaký preklep, alebo ste náhodou niečo zle zapísali, tak budete zase môcť samozrejme kopírovať. Takže, čo ideme robiť? Pôjdeme si ukázať, ako pracovať s tzv. generovaním údajov, takže Rád by som sa s vami pobavil o tejto časti. To znamená, ideme si trošička ukázať prácu so sekvenciami, pozrieme sa na replikáciu, možno nejaké vzorové data a permutácie. Čiže chceme si ukázať, akým spôsobom si aj vy viete vygenerovať nejaké vzorky. Je to úplne bežné. Niekomu to môže trvať rýchlejšie, niekomu pomalšenost záleží od toho, aj aký máte rýchle pripojenie na internet. Takže len tomu treba dať troška času. No, v tomto našom notebooku si potom nájdete časť, ktorá sa bude volať, môžeme si to ukázať, bude sa to volať, že generovanie dát a grafy. Toto si prosím vás nájdete, áno? Toto je v skratke čas, kde budeme niečo robiť, niečo generovať, aby sme sa s tým naučili pekne pracovať. Takže nájdete si to potom. Takže našou úlohou je ukázať si, ako si vygenerovať nejaké vzorky, keďže veľmi často potrebujete, ja viem, vygenerovať nejakú postupnosť, a urobiť si nejaké rozsahy hodnot. Takže našou úlohou a snahou je v tejto časti si ukázať, ako začať robiť nejaké základné generovanie, takže ako v skratke tam dostať nejakej, nejaký vzorový dát. Jadro zlyhalo, ak jadro zlyhá, zapamätajte si, už sme mali včera, tu nadajte computation a dajte znovu reštart. Základná ved informatike vypnúť a zapnúť. Takže ak by sa stalo, že ste mali nejaké zlyhanie, jak sa hovorí, že hapalo vám to, Takže pamätajte, nie je nič jednoduchšie. Proste vyskúšajte si znovu proste reštartnúť ten kernel a všetko bude dobré. Dobre. Prosím vás, postupne môžeme ísť na to, takže dáme režim obrazovky. Ideme si vygenerovať nejaké testovacie dáta. Môžeme si to aj nazvať rovno, že test. A ako sa testuje? Vy my máme k dispozícii strašne rôznych zaujímavých štatistických funkcií pre prácu s rôznymi tzv. štatistickými distribúciami, tzv. rozdeleniami. Môžete počítať o studentovom, o normálnom, o gausovkách, o poasonovom a množstvo, množstvo iných, o binomickom rozdelení. Takže začneme niečím takým, čo je pomerne známe aj v prírode, aj bežné a to je tzv. normálne rozdelenie, normálna gausovka. To znamená, toto čo vidíme je krásna zabudovaná funkcia pre normálne rozdelenie, pre normálnu distribúciu a opäť tu nám máte ukážky, že ako sa používa. Prvý parameter je v skratke vzorky, každé rozdelenie má niekoľko parametrov a tie najdve najzákladnejšie je priemer a štandardná alebo keď ste smerodajná odchylka. Ak tam nič nedáte, pozor, priemer bude 0, štandardná odchylka bude 1. Dohodnime sa, vygenerujeme napríklad nejaký dataset, ktorý bude mať nejakých 200 vzoriek. Dajme 200, bo 20 bolo málo. Dohodnime sa, že priemer bude napríklad 100, nech to nejako vyzerá. A dajte si štandardnú odchýlku, napríklad 2. Môžeme to takto naformátovať. Fajn. Kto je nedočkavý, rovno dajte takto test spustite si to a nech sa páči, na šupu sme vygenerovali 200 krásnych hodnot. Podotýkam, čo sme urobili, my sme vygenerovali cez normálne rozdelenie 200 hodnot, kto mi neverí, zakúka, že je skutočne 200, a my sme povedali, že budeme mať hodnoty, ktorých priemer je 100 plus minus 2. Predstavte, že by to bolo napríklad IQ alebo hoci čo iné. Nemusíte písať medzery. Ja tie medzery tam píšem preto, aby sme zlepšili prehľadnosť, čitateľnosť. Je úplne prirodzené, že veľa ľudí, keď sa snaží písať skripty, píše ich tak, aby ostatných vedeli dobre, prehľadne interpretovať a čítať. Ono ako náhle, totiž, všimnite si, robím dvojklik na tú, na tú dvestovku, môžem to označiť. Problém v niektorých editoroch je ten, že vy keď tam tú medzeru mať nebudete, tak niekedy vám tá 200 môže dopadnúť, takže vám to napríklad celé poznačuje a to nechcete v niektorých editoroch. Takže ten best je používať tie medzery, nech to máte prehľadnejšie, nech sa vám to lepšie číta. Keď ale pôjdete do nejakej produkcie, že sa to napríklad ten skrip bude len nejakou dávkou púšťať, vtedy sa ten kód väčšinou minifikuje a to sa robí cez rôzne klávesové skratky, cez rôzne pluginy, ktoré vám urobia to, že vám odstránia tie medzery, ktoré sú tam. Takže chcem vám tým naznačiť, či tu budete mať 50 medzier alebo 20, tak tieto white sa budú potlačovať. Takže to je úplne jedno. To znamená, na výstupe to nič nemení. Áno. A teraz, čo si prosím vás rovno vyskúšajte. Dajte si head a dajme si head z testu. Head a tail sú celkom užitočné funkcie, ktoré by ste mali už po tomto prvom našom stretnutí ovládať a poznať. Takže vyskúšajte si to. HEAD robí to, že keď máte nejaký dataset, vyberete z neho prvých 5 vzoriek. Dobrá správa je, že keby ste mali tabulku, vyberete to, myslím si, nejakých prvých 5, 6, 10, koľko si nastavíme riadkov, to znamená kejsou, pozorovaním v štatistike. Ukážte myškou na ten HEAD. Dozvieme sa veľmi užitočnú vec a to vráti prvých alebo aj posledných časť tých príslušných údajov. Treba si uvedomiť, že tá funkcia head bola vymyslená tak, aby ste ju mohli použiť v akomkoľvek dátovom objekte v dátovej štruktúre. Čiže ona teraz funguje pre tento test. Mimochodom na otázku, a čo je ten test? Že čo je výstupom? A kliente na to x, -ko, pozrieme sa. Všimnime si, čo to je. To je vektor. Vektor numerický, kde máme double, s hodnotami 1 až 200, čiže je tam 200 hodnot, víte. Na prvej, napríklad u mňa pozícii, je 98,7. Treba si uvedomiť, že na otázku, že, alebo, že ja to mám iné, to je úplne normálne, pretože tie hodnoty môžu byť rôzne vzhľadom k tomu, že máme tam len to, že sme použili normálne rozdelenie. Takže toto, čo sme urobili, je ešte raz vektor. A táto naša úžasná zabudovaná funkcia head funguje v týchto vektoroch v dataframoch, v maticiach, v listoch, v skratke všade. Pozrite si prosím vás, že ešte raz, môžeme použiť head, to je zhora, alebo tail je od konca, aj to znamená tail, znamená po anglicky chvost, head a hlava. A hlavne si všimnite, priamo v tej dokumentácii, že tu je, že n sa rovná 6l. Takže keď sa pozrite bližšie, koľko máme tých vzoriek, ktoré mi to vygenerovalo, No celkové je sice 200, ale vy ste povedali, daj mi prvých 6 daj mi prvých 6. No a logicky, keby ste chceli, ja neviem, 50, 20, 30, tak všimnite si je tu, n sa rovná 6L. Tu keby si si dal, že n sa rovná 3L, tak logicky dostanete prvé 3. Takto sa robí top 3, top 5, top 10. Podotýkam, ja som zatiaľ nič nezoradil, neurobil som, ja neviem, že zober mi 3 najvyššie, najmenšie. Len som povedal, zober mi z hora z tých všetkých dát prvé 3. Easy. Takže toto by boli prvé tri. Opäť, keby ste si to chceli uložiť, že dáte si, že test a dáte si, ja neviem, že prvé tri, konec to môžeme takto nazvať, povedzme, tak skutočne v tom x-ku vidíte, že tiež budete mať vektor, ale menší, o troch položkách. Vyskúšajte si to isté, ale vyskúšajte tzv. chvost. <lý> Znamená od konca. Opäť by som zobral tento dataset test, ktorý sme si vygenerovali. Všimnite si, čo to dá. Od konca zober prvých 6. Zase keby ste chceli posledné 3, to isté len fialové. Ako druhý parameter zoberete Nko a aby to bolo skutočne integer, tak sem píšeme ten suffix tu pri že l. To je z anglického long integer. To znamená, takto dostanete posledných 6, ale keď ste posledné 3, tak dám 3L a všetci sú šťastní, lebo majú posledné 3 hodnoty. Zase, keby som si to chcel uložiť, tak si môžem si to pekne uložiť do nejakej premennej a máme posledné 3 hodnoty. Toto je veľmi jednoduché. Prosím vás, funkcia head and tail je k dispozícii aj v Pythone, aj v iných jazykoch, takže tiež je to taký de facto štandard v Data Science, takže treba to v skratke vedieť. Teraz vám ukážem jednu fajnovúčku, eč, ktorá sa vám bude líbiť. Rýchlo kroz geniality na tzv. sumárnu popisnú alebo deskriptívnu štatistiku. Vážení, dokonca aj tie názvy funkcií sa volajú podobne, ako by ste to povedali po anglicky. Opisná deskriptívna štatistika je po anglicky summary miesto funkcie, ktorá by sa tak strašiteľne volala, že Descriptive Analytics, Descriptive Statistic, Ježiši Kriste, normálne on sa to volá summary, nič viac, nič menej, normálne dajte si summary, dovnútra dáte tie vaše datasety, ten náš test a gratulujem, urobili ste deskriptívnu, opisnú štatistiku. Easy. Niečo podobné, ak si spomínate, robil automaticky ten DataLore, že mal tam Table, Row, Vizualizácia a Sumarizácia, to bola sumárna a teraz, keď to chcete dostať do takéto textovej podoby, máme tu minimum, maximum, prvý kvartál, tretí a vidíme tu median a median je stredná hodnota a priemer. Víte, že sú trošička iné, to znamená v tej gausovke samozrejme je to troška posunuté. Samozrejme, my ako tvory sme veľmi zvedaví, že ako to vyzerá tej gausovke. Chceme tú gausovku vidieť, takže môžeme si samozrejme ísť vyskúšať niečo vyplotovať. Takže včera som vám už prezradil, že tá úžasná funkcia sa volá plot. Opäť, plot je štandard. V Matlabe kedysi aj v iných starších nástroch vznikala taký, že plot, plotting, lebo to aj znamená po anglicky, že grafy a vykreslovanie grafov. No a odtedy sa to stal de facto štandard, takže či otvoríte IBM SPSS, o dva týždeň mám kurz, alebo či otvoríte SAS, nemyslím politickú stranu, ale myslím analytický nástroj, alebo otvoríte Erko, otvoríte MATLAB, všade sú ploty. Takisto aj v Pythone. Takže ploting sú grafy. Poďme si to rovno vážený vyplotovať. Takže vyplotujme si ten test. Čo sa stane, ako vyplotujem? Tak, prosím vás, nelaknite sa. Na otázku, Ježiši Kristeš, jak to vyzerá? No prosím vás, my sme vôbec nepovedali na začiatku, že chceme napríklad nejaký histogram, na ktorý sú ľudia zvyknutí pri tých gausovkách. My sme len povedali, že vykresli mi tieto dáta, to znamená, urobí sa štandardný bodový graf. Ale my sme nedočkaví, ako sa robia histogramy. Histogram má krásnu, zabudovanú funkciu, že hist. Po, pozor, nie history, to je na prácu s príkazmi, s pamäťou, my chceme len toto hist. Toto je histogram. To znamená, je to pripravený, pripravená funkcia na vykreslenie grafu. To znamená, tu nám máte krásny histogram, nenech sa páči. Takže by som mohol si pozerať, ako budú vyzerať jednotlivé početnosti. Verím, že mnohí z vás histogram vedia, čo je. Je to obyčajná vizualizácia početnosti. To znamená, máme tu nejaké kategórie, s tými viete tiež pracovať a povedať, že aké tam tie tzv. biny kategórie budú a vidíte, že ktorá kategória je najpočetnejšia. Takže to, čo my robíme, je, že my sa snažíme vygenerovať si data na základe normálneho rozdelenia, lebo to je ako keby také najčastejšie zastúpené v prírode. Takže Aká jednoduchá ukážka, každý z nás väčšinou pozná IQ, inteligenčný kocient. V príroda to zaradila tak, <laughs> väčšinou, že takto nejako vyzerá uh, inteligenčný kocient. Vidíte, že máme tu parameter 100, ktorý mi hovorí o tom, že napríklad nejaký, že priemerné IQ 100, ale mohol by som povedať, ja aj viem, že Štandardná odchylka je toľko a toľko. Tých parametrov pri rozdelení je samozrejme viac a tu na už vidíte nejaké vzorové ukážky. Toto je klasická gausovka, takže niečo podobné si môžete generovať. Takže záleží, samozrejme záleží od povahy tých dát. Dobre. Ďalšia vec, ktorú si vyskúšajte, je boxplot. Keďže tu máme takzvanú sumárnu opisnú, keď ste deskriptívnu štatistiku, k tomu sa sa vždycky robia tie box ploty. Urobte si box plot. Ako sa robí box plot? On no len napíšeš box a tam plot. Easy. No to napíšeš test a gratulujem. To, čo sme urobili, je, že pod sebou mám pekné tri grafy a zistili sme, že ten môj box plot má nejaké tri extrémne hodnoty. Toto je tzv. krabicový. Toto na spodku je minimum, maximum, potom sa rieši, aká veľká, aká, aký je tzv. height tej krabice a rieši sa potom, kde je tu na priemer, v prípade, kde je tam aj okrem iného ten medián. Fajn. Všimnite si, toto je klasicky vertikálny a opäť, aj na tom ďalšom kurze sa budeme rozprávať o tom, že aké sú všetky možné parametre pre prácu s grafmi a už aj teraz, aby som vám uľahodil, Keby sme si otvorili dokumentáciu, veľmi rýchlo zistíme, že napíšu box plot. Toto x je teda ten môj dataset a víte, on má rôzne parametre. Čo bude na x osi, na y ktoré dáta odstrániš, ktoré, či tam bude oramovanie. Vyskúšajte si aspoň dneska jednu vetičku, veľmi jednoduchú na pochopenie a to je, že miesto klasického vertikálneho chceme horizontálny. Takže dajte si horizontal true a gratulujeme, sme ho otočili, budete mať takýto pekný Klasický horizontálny box plot. Easy. Toto, keď máte datalor, viete vyklikať a vidíte, sú tam za tým príkazy. Zároveň, keďže som vysvetloval, že dátu je vedieť zoproti analytikovi, pravidelne robia tzv. dashboardy, robia také pekné prehľadové obrazovky. Ako sa to robí? Ja môžem takto nahluváta pod sebou generovať grafy, ale to není moc dobré. Robí sa to tak, že zavoláte si funkciu pár, normálne sa to volá, že pár, robíme pár grafov, a vnútri poviete, že aká konštrukcia má vzniknúť. Dajme tomu, že chcem mať vedľa seba dva grafy. Je to veľmi jednoduché. To, čo urobím, je, že si definujem počet kolumov s cez vektory. Zvyknite si na všetko používať vektory. No, keď chcem mať dve vedľa seba, Aký bude počet stĺpcov? Aký bude počet riadkov? No vyrobím si vektor 1 čiarka 2. To znamená jeden riadok, ktorý má dve hodnoty, ako keby dva stĺpce. Čiže takýto krásny vektor si vyrobím. A keď to spustíme, čo sa stalo? Mám teraz dva grafy vedľa seba. Áno, oni sa mi troška sploštia. Viete sa pohrať potom aj z vid? to znamená s vlastnosťou pre určenie šírky, ale ja som teraz povedal, že tie prvé dva grafy, ktoré sa mi vygenerujú, budú v sebe spolu v takomto páre. Niekoho by mohol napadnúť, že aha, že keď sa dám teraz tú trojku, tak všetky tri budú vedľa seba. Správne, budú. Vy ste povedali cez, toto, cez tu, tento prvý parameter, toto je len vygenerovaný v podstate vektor, nič viac. Aký je rozdiel medzi MF row a MF column? Vy môžete povedať, akým spôsobom budete v skratke generovať príslušný ako keby kanvas, na ktorom sa to vykreslí. Ak sa podrte na MF columns, ukážte na to myškou. Keď sa vám to nezobrazí, chvíľku to trvá. Marfo zákony fungujú. Dobre, dajte pána otáznika, tu na konci, a dajte si MF column. Všimnite si, keď tu máte, že no, no, documentation MF column, tak vidíte, že on vám ešte ponúka použiť tzv. dvojotáznik. To znamená, ak sa vám nejaký parameter skratke nenačíta, ktorý používa, môžete si vyskúšať tzv. pána dvojotáznika a on sa snaží prejsť všetky tie príslušné baličky a snaží sa pozerať, že či sa táhodou ten reťazec tam nenachádza. To je tzv. ďalšia rozšírená dokumentácia o search. My ale budeme podstupne prechádzať tie parametre, ono keď ukážete myškou napríklad na tento pár, tak tých parametrov, s ktorými sa stretnete, je strašne, strašne veľa. To znamená, toto, čo tu všetko vidíte, tieto parametre, sa dajú použiť na zobrazovanie všetkých vlastností, takže všimnite si, tu, že niekoľko parametrov, ktoré môžu byť použité s párom. Ask figure, to je napríklad na veľkosť toho kanvasu. A všimnite si, medzi nimi jeme, že MF column, MF row, figure, new a tak ďalej. A teraz, ja viem rovno od piky povedať, že idem cez štandardnú štruktúru stĺpcov alebo cez riadky. To znamená, ja som teraz povedal, že pre mňa je primárne usporiadanie cez tie stĺpce. Prečo? Lebo v skratke chcem mať vedľa seba. Keby som chcel mať tri pod sebou, tak by som mohol rovno urobiť alternatívu, Prosím vás, vyskúšajte si to cez MF kolum, to znamená, primárne sme využívali štruktúru stĺpcov a kolegyňa tu píše, že aká je, aký je teda rozdiel, takže na otázku, že čo by sa stalo, keby som miesto MF tu na kolum použil napríklad uh, MF row. Všimnite si, pokiaľ to, pokiaľ to zavolám, prvé, čo som sa dozvedel, pozor, aby ste tam nemali dve rovná sa, potrebujeme jedno rovná sa, tak všimnite si, že tiež mi to funguje, na otázku maminko, proč? No, vy ste teraz povedali, že tiež chcete pracovať s nejakými príslušnými, príslušným usporiadaním, ale je treba si uvedomiť, že pokiaľ budete pracovať, tak vždycky tých možností na vykreslovanie je v skratke viacej aj na to usporiadanie. Takže my sa k tomu dostaneme, v obidvoch prípadoch vám to bude fungovať, len treba si potom uvedomiť, že aké bude usporiadanie. Či primárne sa budete pozerať na stĺpce, na riadky alebo na kombináciu. Je tu otázka o grafu. Tu si dajte pozor, či tu máte jednotku alebo trojku. Štandardne tieto funkcie fungujú tak, že oni sa pozrú rovno na prvé grafy, ktoré tu máte pod tým vykreslené. Ak ste povedali, že tu bude dvojka, on zoberie len prvé dva a tento tretí si žije svojim životom. Takže on zoberie, on je taký, že gridy, že zoberie prvé dva, ktoré tam vidí, že sú. Všimnite si, keby som teraz zmenil usporiadanie, to znamená napríklad tento box plot dám povedzme, že prvý a odpálim to. Vedľa seba bude tento box plot a tento bodový a tento si žije svojim životom, tento histogram. Takže treba si dávať pozor na usporiadanie tých jednotlivých v skratke pozícií tých príkazov pre grafy. Takže to je to dôležité, na čo si treba dávať pozor, pretože keď si neuvedomíte, že koľko tam ich máte, kde ich máte, tak potom môže vzniknúť ako keby zbytočne nejaká skôr mi išlo niečo iné. Tak napíšte, že o čo vám ide, že akú máte presnú otázku, skúste ju presne koncipovať. Toto ešte raz, čo, sme, čo teraz sa pýta kolegyňa, toto MF to je, že vy potrebujete pracovať s riadkami, to je, že multiple figures. Vy vedľa seba totiž vykreslujete viac na jednom kanvase viacero grafov. Figure je v podstate čas toho nášho grafu. Čo, ale to potom nie je figure, to je úplne niečo iné. To je to, že vy v tom histograme potrebujete upraviť ten príslušný dataset. To je to, že kliknete na histogram a histogram má tiež svoje parametre. To znamená, všimnite si, fre, vidíte, tých parametrov je strašne veľa. Ja budem väčšinu z nich dokonca aj, tu to máme, to máme ten druhý kurz ku grafom. Čiže to, čo vy potrebujete urobiť, že keď máte stĺpcový klasický graf, alebo máte histogramy a tu napríklad by ste analyzovali dve skupiny populácie, napríklad muži, ženy, študenti versus učiteľia, hej, boháči versus chudobní, alebo hoci aké takéto veci, tak to sú skladané grafy alebo skladaný histogram, to viete robiť, ale to už nesúvisí s týmito parametrami, to vôbec nesúvisí s MF kolum, MF row, lebo to je len, že chcete mať vedľa seba usporené dva histogramy, to je na to, že tu na otvoríte histogram a tu si musíte pozrieť tie parametre na spojenie. Takže to by sa robilo tu na cez tieto parametre. Dobre. Takže mali sme tu ešte raz MF row a MF columns. Obidva v skratke viete použiť. Toto druhé je pre column. To znamená, toto sú v skratke parametre, ktoré sa použijú na nastavenie layoutu, to znamená rozloženia týchto našich grafov na tomto celom kanvase. Obidva sa dajú použiť, Vždy si treba uvedomiť, že ako to chcete mať rozdelené. A hlavne, to, že teraz tam máš napríklad nejaké dva grafy vedľa seba, tri, je dobre rozmýšľať do budúcnosti, že koľko ešte tam budeme chcieť mať grafov. Či už viete dopredu, aký aké počet grafov a aké budete chcieť mať. Takže toto je ako keby také to dôležité. Dobre, uh, takže to boli nejaké základné grafy, aby sme s tým vedeli pracovať. Poďte si vyskúšať uh, urobiť teraz nejaké sekvencie. Môžeme ísť napríklad niekde tu na nižšie. Poďme si vygenerovať nejakú, nejaký vlastný jednoduchý vektor. Dajme si tu na nejaké data. Učil som vás včera, že na to môžeme používať funkciu takisto combine, ktorá mi reálne pekne vytvorí klasický vektor. Takže keď sme mali nejaký jednoduchý vektor, aj 10, 20, 30, 40, 50. Ja viem takýmto spôsobom v skratke generovať tie vektory manuálne, ale my sa chceme dostať niečomu takému, že proste mňa nebaví takto vypisovať tie vektory manuálne a chceme sa ich naučiť generovať. Toto si vyskúšajte, aby sme rozumeli, že takto si viete sami tvoriť vlastné jednoduché vektory. Takže vidíte, mám tu úplne jednoduchý vektor a nezabudnite, výber dát v tom vektore sa realizuje tak, že napíšeš názov tej premennej tej krabičky, a cez hrané zátorky pristupuješ cez jednotlivé pozície. Že keď chceš túto desiatku, dáš prvý index. Keby sme sem napríklad napísali 5, dostaneme 5. A to je u nás táto 50. A keď chcete druhý, tak 2. Dávajte si pozor, že kto bol napríklad u mňa na kurzoch Python, tak tento data slicing sa učil. Akurát si dávajte pozor, keď sem dáte mínusko. A keď dáte spustiť, tak sa vám to otočí. Uh, Maria Mária píše, Google says the MF4 fills the subplot region Rose wise while MF columns column wise. No to je to, čo som hovoril, že MF rows to slúži na saploty. Saploty je to, čo sme robili. Saplot je to, toto celé je canvas a toto prvé je v skratke na to, že to je subplot, to je časť toho plotu. To znamená, na canvase vy hovoríte, ako budú rozmiestnené vedľa seba dva grafy. Ale vy, ak potrebujete ešte raz urobiť napríklad to, že tu na v tomto histograme budú dva grafy, to sa nerobí cez subplotting. To sa robí tak, že to sú parametre toho histogramu. Takže to je to, čo je dôležité. Vygenerujte si to a urobte si a vyskúšajte si prosím vás to, že keď budete pracovať s tými datami, aby ste boli schopní urobiť ten slice. Takýchto vektorov môžete robiť koľko len chcete, a dôležité je naučiť sa, vážený, pracovať s pojmom homogénna štruktúra a heterogénna. Je totiž o to, že my keď pracujeme s tými našimi vektormi, s tými rôznymi typmi objektov, ktoré sme včera mali, tak tu je dôležitý pojem, že pri tom vektore je to homogénna štruktúra. Včera som spomínal, že buď v tom vektore sú samé čísla reálne, samé integery, ale vy si kľudne môžete napríklad merať data o nejakých zariadeniach, napríklad o dochádzke, či tam bol, nebol, prišiel, neprišiel. Takže keby som si riešil napríklad nejakú dochádzku, to sme teraz riešili nedávno, tak to isté vy si môžete kľudne urobiť takýto pekný vektor, kde budú len proste true, false, true, false. Toto môžete urobiť a hlavne si teraz vyskúšajte, keby ste mali takúto dochádzku a pozriem sa do toho vektora, tak vidíte, že sú tu true, true, false, true. Čo by sa stalo, keby som sem dal napríklad niečo, čo tam nepatrí? Napríklad číslo 20. Všimnite si, že ono mi urobí tzv. implicitné pretypovanie. Toto je veľmi dôležitá informácia pre vás, že ono to neskončí chybou, ale RKO sa snaží ten vektor zmeniť. On vidí, že toto sú logical, toto je double, čiže všimnite si. On toto T prekonvertoval na tú logickú jednotku. F prekonvertoval na logickú 0. Na toto si prosím vás dajte pozor, že je pravda, že vektory sú síce homogénne, ale vy keď narušíte tú štruktúru a nedáte si pozor, tak príde ešte raz k implicitnému pretipovaniu. Implicitné pretipovanie, že on to za vás pretipoval. To znamená, on to za vás zmenil. Takže ak sa podriete do zoznamu premenných, všimnite si, že dochádzka je teraz double. Keby som urobil inú hrôzo strašnú vec, že vám tam tie dáta vzniknú vo forme nejakých charakterov, vo forme reťazcov, toto budú všetko stringy. Všetko to bude charakter data. Dávajte si prosím vás pozor na to, že keď začnete mixovať hodnoty v tom príslušnom vektore, tak sa môže stať niečo takéto. Ako sa s tým potom človek je vysporiadať? Existuje taký pekný modul, ktorý sa volá, že AS, a ten mi umožňuje urobiť z niečoho. Či už maticu, alebo list, alebo data frame, toto, alebo array, alebo hoci čo iné. To znamená, máme tu tzv. asociáciu, keď ste alias, ktorý môžete používať na explicitnej konverzie. To znamená, vy to zmeníte jedno za druhé. Takže tie vektory si môžeme takýmto krásnym spôsobom tvoriť, ale my by sme chceli si začať robiť nejaké vlastné pekné sekvencie. Takže poďme sa pozrieť na generovanie sekvencií. Fantastická vec, ktorú nám Rko ponúka, je úžasná funkcia Sequence. Tu by ste si mali odniesť už po tomto našom prvom stretnutí. Vyskúšajme si urobiť nejakú podobnú sekvenciu ako predtým. Dajme rekádz, urobíme sekvenciu od 10 po 20 a určite tú sekvenciu prosím vás aj vypíšte, aby ste videli pekný vektor. Takže vidíte, je to pekne inkluzívne, to znamená idete 10, 11 až po 20. Takto si viete vygenerovať dataset. Niekto by mi rovno na to povedal, že však to vieme urobiť aj v nejakom matlabe napríklad tak, že však dáme sekvenciu a tu na predsa môžem napísať niečo také, že 10 dvojbodka 20. Ano, niekto povie, že takto by k tomu pristúpil. Všimnite si, že ja tam použijem tú sekvenciu 1, môžeme si takto pomerovať aj sekvencia 2, aby sme to mali pekne rozlíšené. V obidvoch prípadoch vám to bude fungovať. Rko sa nesnaží ísť proti múru, ale snaží sa využiť všetky štandardné prístupy, ktoré máte v tom Matlabe, v IBM SPSS, v State, v Exceli a tak ďalej. A navyše sa snaží používať rôzne etablované štatistické názvy, nástroje, mechanizmy, metodiky, postupy, ktoré ste zvyknutí. Obidva prístupy by fungovali, takže v obidvoch prípadoch som si vygeneroval cez ten istý spôsob práve sekvenciu. Sekvencia je ešte raz poprvé inkluzívna, to znamená od do, čo výhoda pre neprogramátorov. A hlavne s týmito sekvenciami vieme ďalej pracovať. Takže ja by som si spravil nejakú tretiu sekvenciu, lebo všimnite si, rozdiel tých susedných hodnot je 1. To znamená, robíme iterácie, zvyšujeme to o hodnotu 1. Ale čo keď chceš skákať po dvoch, po desiatich, po 8, nie je problém. Mohli by sme si vygenerovať teraz sekvenciu, ktorá by šla napríklad od 1 po 20 a urobte si napríklad to, že pojete po dvojke. Takže keď sa pozrieme na túto ďalšiu, tak vidíte, máme jednoduchý algoritmus na nepárne čísla. Čiže všimnite si 1 až 20 a jete po dvoch. To znamená, vždy pri týchto našich generátorových funkciách je veľmi vhodné si pozrieť parametre a všimnite si, by default ide sequence od 1 po 1. Tento prvý parameter sa volá from, tento druhý je to a tento je tzv. by. Mimochodom, vy si ich tam viete explicitne písať, alebo tým, že sa ich naučíte, tak budete vedieť, že prvý je odkiaľ, pokiaľ a okolko. Alebo radošinci hovoria, že otal, potal, okolko. Takže toto je from, to a by. Dokonca, ak si ich tam napíšete, aby ste im lepšie pochopili, tak pokojne môžete. Takže kľudne, keď chcete explicitne napísať, ako sa tie parametre volajú, aby ste s ním vedeli pracovať, tak si tam prosím spokojne dopíšte, aby ste im rozumeli. Dobrá správa je, že RKO dokáže pracovať s tým, že vy viete, že prvý parameter je od, druhý je do, to znamená s pozičným systémom v programovaní, ale dokáže pracovať aj s tým, že keď poznáte tie názvy, viete pracovať s pomenovanými názami. Tým, že viete, ako sa ten parameter volá, predstavte si, že by vám niekto poplietol parametre, že by ich takto otočil. Toto, vážený, keď to otočím, stále bude fungovať. Takže nemusíte si ak v nejakom jazyku C presne pamätať, že prvý parameter bol od, druhý bol, myslím si, ja neviem, pokiaľ. Vy keď viete, ako sa tie parametre volajú, tak si ich môžete otáčať, určiť poradie podľa seba, ale tu je dôležité, aby ste zachovali tie názvy. Či keď sa to volá by, musí tam byť by. Ak je to from, from. Toto má výhodu Rko, aj Python a niekoľko ešte iných slabotypových jazykov. A ešte možno si niekto je dobrý detailista všimol, že tu je čiarka. Toto, keď väčšinou necháte v nejakom programovacom jazyku, je chyba jak brno, pretože za čiarko sa očakáva ďalší parameter a r si povedal v pohode. Ale po správnosti je dobré tie čiarky tam nemať. Takže môžete používať pozičný systém, môžete používať cez tie parametre, cez tie argumenty. Takže môžeme dať pozične a cez argumenty alebo cez parametre. Obidva prístupy sú možné, čiže akože veľmi šikovné. Takže môžeme dať od 1 po 2, respektive od 1 po 20, od 2, tak. Takže toto je dobre vedieť, aby ste boli v obraze, že Erko sa snaží opäť využívať tie best practices v rôznych iných skriptovacích programovacích jazykoch. Dobre, dajte im prosím zvedieť, či vám sekvencie fungujú, či tomu rozumieme či už cez tento pozičný systém, že si budete pamätať poradie, alebo cez tie názvy. Takže dajte mi vedieť, či vám toto funguje, či sa vám sekvencie podarilo pekne vygenerovať. Ale nemalo by to byť nič ťažké. Dobre. Takže toto by sme mali. Super. Skvelé tyby z praxe. Ďakujem, Vladimír. No, totiž to ide o to, že každý môže ako keby programovať alebo, alebo doniesiť z nejakého iného jazyka nejaké tie svoje praktiky a techniky. A hlavne treba aj dobre vedieť, že to, že sú tam vektory, je super, treba sa ich naučiť používať, to je to základné v jazyku R, ale potom tu samozrejme máme takéto krásne zabudované funkcie, že sekvencie, takže tie stojí takisto za to sa naučiť proste ovládať a stojí za to sa proste naučiť ich používať. Je to proste celkom šikovná vec do reálnej praxe, do reálneho života. Dobre, tak môžeme ísť trošička zase ďalej. Ja som tu začal ukazovať rôzne funkcie pre generovanie napríklad nejakého normálneho rozdelenia. Tých rozdelení je tam strašne, strašne veľa. Opäť, keby sme mali prechádzať rozdelenia, tak v praxi, možno viete, že je teoreticky nekonečne veľa rozdelení, takže toto by sme mohli proste kreovať, ja neviem, XY hodín, no by sme na to mohli mať celý predmet, ale bolo by dobre aspoň vidieť nejaké tie základné, s ktorými sa stretnete. Ukazoval som R norm, to znamená, ukazoval som normálne rozdelenie. Môžete si vyskúšať niekoľko ďalších rozdelení, kde potrenujeme vážený trošička tie sekvencie, ktoré sme teraz robili. Takže môžeme ísť napríklad vygenerovať takýto pekný jednoduchý plot, takýto graf. A zároveň ukážem, ako si tie obrázky uložíte. Ako sa urobia výstupy. Takže poďme urobiť najprv nejakú vzorku. Vzorky sme robili tak, že doteraz sme používali napríklad to, a ten vektor, ale preko sme mali sekvencie. Takže poďme urobiť si sekvenciu. Urobme sekvenciu takú, že poďme napríklad od mínus 5 po 5. Ide o to, vy kľudne môžete použiť záporné hodnoty. A Teraz urobím kombináciu. Ja môžem dokonca robiť to, že zoberiem si aj ten pozičný systém a skombinujem ho s tým argumentačným. Takže vy keď by ste chceli ísť od minus 5 po 5 a chcete napríklad generovať vzorky a iterovať to po 0,01, 0,05 môžete, rovno si to prosím vyskúšajte. Vďaka tomu sme vygenerovali takto krásny vektor. Víte, od minus 5 po 5 a ideme po 0,1. Záporné čísla vôbec nie sú problém. Easy. Teraz, keďže chceme vykresiť nejaký takýto pekný gráf, tak zoberieme si, to bola Ačko bude pre nás X a Bčko bude pre nás Y. Tu na môžete zobrať a vyskúšať si všetky možné proste funkcie, ktoré sú zabudované pre štatické rozdielne, alebo tzv. distribúcie po anglicky tu si môžeme vyskúšať, že zase, keď máte akékoľvek rozdiel, nebo väčšinu z nich, tak základné parametre, všimnite si x a zase priemer, štandardná odchýlka a potom sú tam ďalšie parametre. Takže tu na, napapajme ho a dajme mu ako dáta to ačko, kde bude tá sekvencia. Môžeme sa odhodnúť, že keď ideme od minus 5 po 5, dajte mu priemer 2,5 a dajme štandardná odchýlka, alebo smerodajná, ak chcete, môžeme si dať, že 0,5. Takto som si pripravil dataset, vyplotujte to, dajte plot, tak, všimnite si, čo sa stalo. Keď dáte plot len A, pozor, len A, len A, dostanete normálne lineárnu závislosť, proste čiara. Ale ja môžem plotovať nielen nejakú jednu hodnotu nejaký jeden vektor, ale tu na v tom plote môže byť toho viac, klasicky XY. Tu už dostaneme pekné takéto rozdelenie. Takže toto si prosím vás teraz vyskúšajte. Ak ukážete myškou na toto denor, všimnite si, density distribution function, to znamená, keď potrebujete riešiť hustotu, to znamená, chcete nájsť výšku rozdelení pravdepodobnosti, k nejakému danému priemeru a štandardnej odchylke. A teraz, dajme tomu, že si si vygenerovali nejaké data, vykreslili ste, chcete robiť ukladanie toho grafu. Ako sa to v tom robi. robí? No, máme tam opäť zabudované to krásne funkcie. Viete najčastejšie, keď idete vygenerovať a uložiť nejaký graf, v akom grafickom formáte to býva? Skúste mi napísať do četu. Aký najčastejšie formát obrázku sa používa na generovanie grafov? Inak tak sa volá tá funkcia. Čo by ste povedali? Presne tak, Mária, je to PNG. -čko. Podobne tam máme zabudované mimochodom aj iné formáty. PNG alebo Portable Network Graphics sa používa kvôli tomu, že viete pracovať s transparentnosťou, s bestratovou kompresiou, podpora všetkých možných farieb. Takže normálne dajme na púže PNG. A teraz opäť tá krásna funkcia PNG, vidíte, že bitmapa, JPEG, vidíte tam napríklad aj keď keby ste robili nejakými skenermi. Toto máme, že v Graphical Device, veľmi dôležitý rozšírený modul, čiže či už budete chcieť robiť aj tie bitmapy pre nejaké veľké obrázky, nejaké koláže alebo pre panoramatické snímky, ku každému existuje príslušná funkcia. Prvý parameter, veľmi dôležitý, je file name. Ako sa to bude volať? keby som išiel robiť bitmapu, tak buď tam rovno napíšem rplot.bmp, vidíte, je to ako charakter. Ďalší parameter je vid a height na otázku, prečo ten obrázok má 480 x 480, no lebo to je by default hodnota. Všimnite si, jednotky sú pixely. Čiže im taká troška výhoda oproti napríklad štandardnému Pythonu, lebo on tam má napríklad inče, respektíve, uh, poprípade niektorých sú tam palce. BG, background je biely, a potom je tam ešte resolution a tak ďalej. To, čo vám chcem vysvetliť, je, že zase, keby som chcel, normálne tu môžem hneď na hulváta napísať názov toho súboru. Normálne si dajte takto, že file, alebo file name, ak to chcete skrátiť. A teraz sme si urobili normálne rozdelenie pre tú distribúciu a nezabudnite, prosím vás, .png. Tak, aby nám to ale korektne fungovalo, všetko tip top, treba urobiť ideálne ešte jednu vec. V development treba vypnúť. Ako keby, že máte, nazvime to, zoznam nejakých príkazov, ktoré vykonávate v nejakej štruktúre, napríklad si predstavte nejaký zásobník alebo nejakú schránku a vy potrebujete povedať, že kedy už je koniec. Áno, kedy je koniec. Aby sa nám to korektne vyexportovali. Teraz spustíme si to graf sa nezobrazí, tu uvidíte také, že PNG a možno nejaké číselko 2. A teraz dôležitá vec, kde tie obrázky nájdem. Keby som mal nainštalované teraz RStudio, tak rovno v tom priečinku, keby som si otvoril o, zoznam projektov a súborov, ho tam nájdeme. Vážení, obrázky v datalore sú v tejto časti, kde máte Attach Data. Poďte sem do Attach Data. Toto je cesta do toho notebooku, ak potrebujete naštať nejaké súbory. A teraz dávajte pozor. Tu na keby som si klikol do tých notebook files, tak skrátke nájdete tam už informácie o nejakých premeny, ak si tam niečo mali a niečo ste spúšťali, ale nájdete tam hlavne ten obrážček. Áno, tu je. A teraz, vy keď spravíte dvojklik na ten obrázok, tak dokonca ten datalor má viewer, to znamená zobrazovač obrázkov, čo je veľmi, veľmi šikovné. Toto je spôsob, pomocou ktorého viete pekne v tom našom datalore pomocou RK uložiť obrázky. Dobre, takže dúfam, že sa vám to podarilo. Opäť mi dajte vedieť, či vám to funguje. Za dáme kafi break ne to bude. Urobme toto ešte raz, aby sme túto časť ukončili. Um, poďme urobiť ešte obrážček. obrázček. Keď chcete, tak si môžete celý tento príkaz stiahnuť, respektive celú túto bunku. A dajme tomu, že by sme išli od minus 7, aj po 7, môžeme ísť o 0,2. Parametre môžeme akurát zmeniť, dáme štandardnú odchylku na 2. A tu si vyskúšajte miesto D, P. Toto P sa používa, keď budete robiť rozdelenie náhodných alebo pseudonáhodných hodnot, Takže vyskúšajte si vygenerovať ešte jeden, aby sme mali nejaké iné rozdelenie. Ano. Toto PNORM je ďalší typ rozdelenia, Víte, tých rozdelení je strašne veľa, ktoré môžete používať, takže vyskúšajte si tento napríklad ďalší. Um, opäť, aby ste najprv rozumeli, že aký je výstup, aký tam ten obrázok mám, keď tieto dve veci si zakomentujem, ak to spustíme, tak mi to vygeneruje takýto pekný graf. Musí byť PNG priamo pred plot. Dôležité dávať pozor na to poradie, takže tento, táto otázka je dôležitá. Keď to necháme takto v štandardnom stave, tak samozrejme ono sa mi to nevykreslí priamo na obrazovke, lebo vy ste povedali, že teraz mi to ulož do toho obrázku. Ak sa pozrieme potom do tohto prostredia, to znamená do toho attach data, dávam do pozornosti, tu je taká obojsmerná šípka reload, ktorá mi umožňuje, že keby sa mi to náhodou nezobrazoval, pretože ježmarja, nevidím to tam, nefunguje to. Tu je funkcia pre znovu načítanie a vidíte 10.27, tento obrázok sa mi podarilo uložiť. Keby som teraz začal meniť poradie, to znamená, niekto by si mohol logicky povedať, že najprv to vykreslím a potom to napríklad uložím. Hej, že čo by sa stalo, keby som vymenil to poradie? Zároveň si to môžem nazvať, že PNorm 2. Keď to teraz spustím, tak vy ste povedali, najprv si to vykreslím, ono to zostane na tom kanvase. A tu, keď sa pozrieme dovnútra, tak všimnite si, čo tu máme. No nič. Na tom poradí skutočne záleží. Pamätajte, my teraz nechcem niečo vykresiť na obrazovku, my to vykreslujeme v tom ako keby toku údajov pre toto PNG, do tohoto streamu, do toho dátového toku. Takže práve preto najprv zavoláš funkciu PNG, aby on pripravil samozrejme ako keby priestor v pamäti, to znamená dočasný súbor do ktorého to bude zapísané. Tým, že on tam potom vidí plot, on automaticky vie, že to pôjde do toho PNG. -čka. Tak. Čiže musíte si dať pozor na to poradie. Ja viem, že logicky niekoho napadne, že však naproto vyplotujem a potom to uložím. Nie, to je presne je to naopak. <laughs> presne to naopak. Áno, v programovaní. Že vám to znie ako keby logicky, takže to je všetko. Neviem prečo, ale nemám to v tých uložených súboroch. Všimnite si, túto po ľavej strane, nad Computation je spinka. Kliknete na ňu. Toto vám otvorí tzv. notebook data. Tieto rozkliknete a tu nadáte refresh, reload. A v zozname by ste mali vidieť, vymyslím si, buď inštalácie pre neviem, balíčky, ale určite by ste tam mali vidieť, okrem environment, je malo tu sa napríklad nastavuje celá prostredie RK za telore, ale už aj tie obrázky by tam mali byť. Skúste akurát hlavne tento reload. Takže tu na attach data. Áno, ten pán Spinka. Prečo nie dev off pred plotom a, a png? Čkom jednoducho preto, že vy chcete, to je ako keby, že keď ste niekedy pracovali so súbormi v nejakých jazykoch typu ja im C, čko, C, tak to je ako keby, že uzatvorenie nejakého dátového toku, nejakého streamu. To sa robí na konci. Zase, ukážka z praxe. Čo keby som to zase zmenil? Čo keby som to urobil tu na. No problém je, že vy ste si vytvorili objekt typu obrázok, do ktorého sa to bude vykresľovať, ale budete to vykresľovať až potom. Keď to toto spustíte, všimnite si, ono sa mi to vykreslilo, len problém je, že keď sa pozrieme tu na dozoznamu, tiež je to zle, lebo vy ste v skratke do toho súboru virtuálneho nič nezapísali. Toto plot môžete chápať tak, že nielenže to vykresľuje, ale zároveň to robí zápis. Hej? to PNG file vám nie, že vytvorí ten súbor fyzicky, ono vám vytvorí virtuálne. To je, keď by ste vytvorili napríklad objekt typu súbor, ale reálne to nevytvorí súbor, až dokým do ňoho niečo nebude zapísané. A to sa realizuje cez ten plot. Predstavte si to ako napríklad nejaký save PNG. A na konci musí byť aj informácia o tom, že končíme, to znamená, ako keby uvoľňujete tú pamäť. Áno, reload vám bude fungovať. Zase iná vec. Tuto názvem to, že 4. Čo keby tam ten dev of nebol? Čo keby som sa na ňo vykašľal? Hej, ďalší variant. Keď to spustíte, tak tu na keď dáte reload, tak všimnite si tiež, žije si to svojim životom. Vy keď zabudnete na ten dev off, tak on teraz nevie. A ešte bude tam plotovať ďalej? Alebo nebude? Alebo čo už s tým bude robiť? Takže pre prácu s grafikou tento, tento náš dev je kľúčový pre device. Vy ste teraz povedali, že už končíme. To znamená, dokončili sme práce pre vykreslovanie, pre ukladanie obrázkov. Takže nejak to býva taká najčastejšia začiatočnická programátorská chyba, že zabudnete na dev off, zabudnete na close metódy. Zabudnete na uzatvorenie deviceu, nejakého zariadenia, nejakého portu, pripojenia. Nesmiete na to zabudnúť. Čiže fundament je a kľúčové zapamätať si to poradie. Na začiatku vygenerujete nejaké vzorky, načítate nejaké súbory, spracujete ich, pripravíte si, či už PNG, bitmapu, travala a tak ďalej. Toto urobíte, opäť si to môžeme tu nakľudne uložiť. V následnom ďalšom kroku urobíte plotting, ako by si to vykreslovali na obrazovku, na canvas a potom poviete, že device off, že končíme s ukladaním, končíme s vykreslovaním, už nič plotovať nebudem. Toto vám potom reálne vygeneruje a urobí potom obrázok, teraz som robil bitmapu, bitmapa. Takže treba dávať pozor na to poradie. Je to dôležité. Mimochodom, vy môžete takto vygenerovať kľudne aj 10 obrázkov. Kľudne tých obrázkov potom viete generovať viac. Dobre,